Dočkali ste sa. Ináč to nejde. Minister podáva demisiu. Ja od ťa to nikdy nikto dobrovoľne nevyšiel. Už vidím, ako sa v tom všetci začnú vŕtať. Pôjde jeden, pôjdeme všetci. Pôjdeme sedieť, až budeme zelení. Takže plán B. Konečne bude slobodný. Sloboda tie krpec, náravne vŕtka. Od nás sa odchádza nie s tak úplne čistým štítom. Brúserik s financovaním strany fiktívnymi darcami. Nové časti. Ty môžeš byť ešte rád, že nemáme trest smrti. Ministri. V útorok o 22. na Jojke.